takto, tak sa ťa chytí, iba takto, hej. Môžem? Počkaj. Iba takto ja budem držať, čo? Počkaj. Počkaj. Bejku. No čo? No čo ty kakos pojebaný? Ty kokoďak, čo ste tam vbehne mal zavieť, ty kokot. Skúsiš ma nakláňať tie kvôli, ty kokot, ja si takú zajebem do hlavy. Marek! Ale to je bík, Marek. Ešte do piče. Mne to je jedno, čo to je. No skús to. Ty kokot, no ja mám piči, ako... Jak sa proti Marekovi robil, neho zabijem, ja ho sa fakt zabijem. Ja sa te nebojím. Je to bík, že? Marek, poď sem. Mne to je jedno. Marek, to je bík, ty kokot. To je jedno. Ideš, už sa páčil. Poďme ďalej. Veď poď bík, ide kokot. Ale ináč najeba. Je nevný kokot. To na internet. Ja už smení, poďme do piče. Počkaj. Vidíš, jak som frajer? Že keď to bík nebere. To by sa ho neboj. Veď sa neboj. Do tebe. Ja som Ben. Nechoď tam aj si ty kokot. Poď už Paťo, ber ho. Pôjde. No skús sa, ty kokot. To je prežeš. Jebte na to do piče. Poďte. No skús to, ty právě, ty kokot. Čoj, ja mám také vlasy, ty kokot. Piči. Paťo. Nechoď takú jeho. No vidíš, vidíš, aký som to ja si piči. Paťo, ber ho. Nebuď, ja vás jedem. Čaute. Počkaj, Marek, poď, ja to vidím. Ty si úplná nula, ty kokot. Ktorou? Ty do piče. Ja mám piči, no ne, hej takých bejkov, ty kokot. No poď. Poď sa chytiť. No, čo prísť, počúvaj. Teba ešte raz srdej také tak podaj, že sa aj na nohu nepostaví. Veď už ideme, veď Marek je kokot. Choď ho zobrať. Choď ho zobrať, vážne. A čo si myslíš? No? No, to je vytiklo, no? Vytiklo je vina